Druhý najdôležitejší bod v živote muža je byť emočne stabilný, nenehať sa unášať emóciami. Ráno vstaň, že škaredé počasie, nesťažovať si, kurva, je hnusne škaredo. Ideš k moru, voda je studená, voda je studená, poserem sa. Príde žena za tebou uplakaná, ty buď si hulvát, že na ňu hučíš, prestaň byť taká, čo robíš? Alebo sa rozplačeš sám, pláčko. Ne, muž je hora. Emócie sú len počasie. Si stále v centre svojich emócií, nenecháš sa unášať, príde za tebou žena uplakaná, poď sem, drahá moja, objímem ťa. Žena sa ti schúli do náručia, plače, za 30 minút je vysmiatá. Príde žena, že má starosti, nasratá s dcerou, s čímkoľvek, poď sem, drahá, objímem ťa. Objímeš ju silno, za chvíľu sa usmieva. Fakt, chlapi, tak to funguje. Treba byť silný, treba byť v centre svojich emócií, treba sa venovať stoicizmu, študovať, snažiť sa a vedieť sa učiť ovládať. Nebyť chudák, ktorý len frfle, byť silný muž. Je evolučne dané, že ženy inklinujú bližšie k silnému chlapovi, ktorý zvláda emócie, situácie, než niekoho k tomu, kto je cholerický, kto je impulzívny, kto je hysterický. Naviac emočná nestabilita a napríklad krík je strašne pre ženy nepríťažlivý a je to slabosť. Takže chlapi, držte sa a čaute.